Takže Timmy, co se týče toho jedla, tak on, keď sa dostáva do stresu, tak samozrejme nežere, ale my to vieme nahradiť tým, že pracujeme s loptičkou. Ale čo by som od vás chcela je, aby sa zvýšila hodnota toho jedla, tak to budeme robiť tak, že ja teraz kliknem, dám mu jedlo, on to zežere, ale za tým mu dám loptičku, ktorú teraz nemám. Tak. A za tým mu dám loptičku. A toto si natrénujú niekoľkokrát proste doma, tam, kde žere. A budú to robiť na všetkých miestach, kde je ochotný mi to jedlo zobrať. Keď mi nie je ochotný to jedlo zobrať, budem pracovať jenom s tou loptičkou, ale postupne sa budem snažiť rozšiřovať ten priestor na to, aby on chcel aj žrať. Takže zase kliknem, dám jedlo a hned za tým dám tú loptičku a pohrajú si s tým. Tak, s ním. Tak, super, výborná práca. Klasno. Tak, toto mi vlastne zabezpečí to, že on to jedlo potom bude brať takisto ako prioritné, tak ako tú loptičku. A keď budete potrebovať, aby ste ho odmenili tam, kde nežere, tak ho budete odmeňovať tou loptou. To znamená, že tá loptička bude takisto schovaná ako jedlo. On ide, ja urobím nejaké chovanie, treba mu řeknu, že má urobiť ku mne, výborne, pochválim ho a nabídnu mu vlastne tú hračku a pohrajú si s ním chvíľičku. Potom mu tú loptičku zase zoberú, že chytím si ka za obojek, on mi to pustí, ja mu to seberú, zase si to schovám a zase sme normálne na prechádzke, ideme, psík mi dá nejaké chovanie, zase ho môžu pochváliť, že mi dá nejaké, poď ku mne, tak, sadni, wow, good boy, super. Hej, a zase ho odmením za to, že vlastne si sadnul a že splnil to chovanie, ktoré som po ňom potrebovala. Tak, výborne, drž, nie moje ruky, mám na prsty. Dobre, tak keby ste tomu nejakým spôsobom nerozumeli, tak mi